Volám sa Milan Rastislav Štefánik. Po 100 rokoch sa vraciam na Slovensko vo filme Cesta do nemožná. Pamätaj, že si Slovák. Ak sa teraz sfalšuje môj podpis, čo príde zajtra? Nebuď patetický, Milane. Film uvidíte v kinách od 30. októbra tohto roku. Vraj ste havarovali s lietadlom. No, a ktoré z nich máte na mysli?